Opäť tu máme 3 otázky na našich podcasterov, tentokrát s podcastom Myš, Polanci a obsah. Ako dlho podcastujete? Podcastujem nie dlho, myslím, že od februára sa tu objavujem. Prečo podcastujete? Videla som takú väčšiu vedomostnú alebo edukačnú dieru v oblasti poznatkov o chove psov. A podcast sa mi zdá taká vieryhodná nejaká platforma, kde sa v kľude dajú vysvetliť niektoré časti, dôležité časti. A stále je to niečo, v čo sa dá veriť, pretože keď si pozývate tých odborníkov, ak si pozývate odborníkov, tak by to malo byť viac vieryhodné ako nejaké divoké diskusie na Facebooku napríklad. A čo vám tuto v Brepte ešte chýba? Čo by ste tu doplnili? Asi mi nič nechýba. Ja mám rada tú takú pokojnú atmosféru v Brepte. Tu človek prichádza samozrejme v nejakom strese, pretože jednak aj pre toho, kto kladie otázky a vedie ten podcast, tak je to stres nejaký. My ženy stále riešime, že z ktorého uhla sme oka, z ktorého nie. A tu poradíte, že človek sa tu necíti vlastne ako keby s tým podcastom sám, že robím si, čo chcem a potom si to budem musieť nejakým spôsobom poskladať sama doma. Čiže také prostredie bezpečia a pokoja, to sa mi páči, ako nechýba mi tu nič.